Ďakujem. Tak ďakujem za srdečné uvítanie. Ja tu momentálne zastupujem paralelnú polis. Hneď pri vstupe máme krásny stánok. Ak ste tam ešte neboli, tak odporúčam to určite navštíviť. Môj background je IT bezpečnosť. Vlastne mám dve spoločnosti, ktoré sa venujú etickému hackovaniu. Ale moja prezentácia bude trošku z iného súdka. Budem sa venovať téme, o ktorej som mal v minulosti už pár prezentácií. Toto bude slovenská premiéra, čo sa týka tejto prezentácie. A názov tejto prezentácie je od štátom riadenej ekonomiky do decentralizovanej peer-to-peer spoločnosti. A bude to na prvý pohľad vyzerať ako veľká utopia, ale na druhej strane budem hovoriť o existujúcich technológiách, respektíve technológiách, ktoré tu budeme mať behom najbližších pár rokov, ktoré implementáciu také decentralizovanej spoločnosti budú v blízkej dobe umožňovať. Takže začal by som od veľmi jednoduchého príkladu, a to je zdieľané ekonomiky. Zrejme každý z vás poznáte zdieľanú ekonomiku, poznáte výhody zdieľanej ekonomiky a viete, že keď máme zdieľanú ekonomiku, napríklad Uber alebo Airbnb, tak obvykle z toho benefitujú všetci. Áno, benefitujú z toho samotní ľudia, ktorí vlastne napríklad automobil, respektíve nejakú nehnuteľnosť, ktorú poskytujú cez Uber alebo Airbnb a samozrejme samotní zákazníci, ktorí napríklad služby zdieľanej dopravy alebo Airbnb využívajú. Čo je zaujímavé na zdieľanej ekonomike je to, že v princípe nikto nevytvára niečo úplne nové, len existujúce zdroje sa nejakým spôsobom znovu využívajú. Bohužiaľ, špeciálne v Bratislave, sme svedkami z toho, že štátne licencované monopoly si chránia svoj licencovaný biznis. Áno, taxíky, hotely a znemožňujú nejaké akékoľvek nové obojstranné dobrovoľné biznisy. Keď som písal túto prezentáciu, tak Uber v Bratislave bol ešte zakázaný. Áno, je to len pár dní, čo Uber v Bratislave opäť funguje. Musel akceptovať nejaké regulácie. Myslím si, že bude drahší, ako bol doposiaľ, práve kvôli tomu, lebo každá regulácia niečo stojí. Uber je napriek tomu zakázaný vo veľkom množstve miest, napríklad Budapešť, Barcelona, alebo veľmi regulovaný, napríklad Berlín, kde jednotková cena Uberu musí byť rovnaká ako jednotková cena taxíku. Podľa mňa Airbnb je zakazovaný v veľkých množstve krajín. Čo to znamená? Znamená to, že vlastne to lobby, to korporátne lobby taxikárov a prípadne hotelov lobby sa na celom svete snaží ochraniť svoj biznis, ktorý je postupne likvidovaný zdieľaným ubytovaním alebo zdieľanou dopravou a bohužiaľ je to na úkor zákazníkov. A toto je len nejaký taký obraz, že kde je Uber zakázaný. Ja som bol pred pár mesiacmi v Kolumbii. V Kolumbii je zaujímavé to, že ja som Uber používal dennodenne v Kolumbii od rána do večera, možno 5 alebo 6 krát za deň. A už keď som ho použil asi tak 50 krát, tak som sa pýtal toho vodiča, že prosím ťa, mohol by si si ten mobil, ktorý máš medzi nohami, a položiť takto pred seba, aby si stále na ten mobil, lebo všetci tí Uber vodiči tam mali mobil medzi nohami, kde mali navigáciu a aplikáciu. A teda ten Uber vodič mi povedal, to nie je možné. A hovorím, že prečo? Lebo Uber je tu zakázaný. A hovorím, že prosím? V Kolumbii používa Uber 15 miliónov ľudí, ale oficiálne je to tam zakázané. Ja vôbec neviem, ako je to možné, ale tak to je proste v Kolumbii. A teraz sa zamyslíme nad tým, prečo je jednoduché zakázať Uber štátom alebo samotným mestom. Sú to dva kľúčové dôvody. Jeden dôvod je preto, že Uber alebo Airbnb, akákoľvek súčasná vzdelaná ekonomika, má centralizovanú infraštruktúru alebo centralizovanú aplikáciu. To znamená, že keď má niekto centralizovanú infraštruktúru, tak cez nejaký firewall je veľmi jednoduché to zablokovať, prípadne vyhodí to z Google repozitára alebo z iTunes repozitára. A podľa mňa je kvôli tomu, že na to, aby daná aplikácia mohla fungovať, napríklad Uber na Slovensku alebo Airbnb, tak musí to mať príslušné podnikateľské oprávnenie od štátu. Keď ho jednoducho nemá, nemôže podnikať. Nové technológie, o ktorých budem v tejto prednáške hovoriť, znamenajú dramatickú zmenu doterajších pravidiel. A tie technológie sú nasledujúce. Decentralizácia, kryptomeny, reputačné systémy, služby notárskej úschovy a decentralizovaný právny systém. Teraz si predstavte plne decentralizovaný Uber, ktorý bude založený na decentralizovanom blockchaine. To znamená, že nebude tam žiadna centralizovaná infraštruktúra, podobne ako je to v prípade kryptomien, ktoré pôjde zakázať, nebude tam žiadna centralizovaná databáza, takže pre štát bude technicky nemožné to vypnúť. Takýchto riešení je niekoľko. Toto sú loga viacerých projektov, ktoré sa snažia o implementáciu decentralizovaného Uberu
používajú na to Etherový blockchain a dovolím sa tvrdiť, že niektoré moc ešte nefungujú, ale niektoré, napríklad Arcade City, sa snaží v niektorých mestách dokonca fungovať. Takže ako vidíme, už v súčasnej dobe máme veľa pokusov o implementáciu decentralizovanej prepravy. A bohužiaľ, tie aplikácie sú stále veľmi jednoduché, ale nedajú sa porovnať so súčasným Uberom alebo so súčasnými aplikáciami ako Lyft. Ale je to len otázka času, kedy súčasné decentralizované aplikácie budú podstatne lepšie, podstatne viac prepracované a jednoducho podstatne užívateľsky prívetivejšie na to, aby ich masy dokázali používať. Dobre, tak štát nedokáže zhodiť decentralizovaný Uber, ale jednoducho dokáže prinútiť platobné spoločnosti ako Visa alebo Mastercard, aby neakceptovali transakcie medzi samotnými vodičmi a jednoducho pasažiermi. Toto môže samozrejme spraviť. Ale keď sa tí samotní klienti decentralizovaného Uberu rozhodnú používať kryptomeny, tak jednoducho štát stratí akúkoľvek možnosť regulovať finančné toky medzi vodičmi a samotnými zákazníkmi, prípadne medzi zákazníkmi a akýmikoľvek poskytovateľmi zdieľanej ekonomiky. A v súčasnej dobe existuje viacero skutočne anonymných kryptomien, ako napríklad Monero, Zcash alebo Zcoin, ktoré nedokážu byť vystupovateľné alebo vysledovateľné štátom a majú vlastnosť, ktorá sa nazýva fungibility. Fungibility sa dá preložiť ako vzájomná zameniteľnosť. A znamená to, že keď otvoríte v súčasnej dobe peňaženku, tak keď si pozrite papierové bankovky, ktoré máte v peňaženke, alebo mince, tak nie ste schopní zistiť, kto tú mincu alebo bankovku používal včera, predvčerom. A keď teraz zaplatíte vo foodcourte napríklad, nemáte šancu zistiť, kto tú bankovku použil o týždeň alebo o rok. Ale keď používate platobné prevody, keď používate platobné karty, tak všetko to je trackovateľné. Máte tam transakčnú históriu do minulosti aj do budúcnosti. Ale v anonymných kryptomenách nič také nie je. V anonymných kryptomenách nemáte žiadnu transakčnú históriu a preto zvykneme nazývať anonymné kryptomeny tiež digitálny cash. Tak pozor, počkať. Štát teda môže spraviť jednoduchú vec, jednoducho zakáže Uberu, decentralizovanému Uberu na Slovensku podnikať. Jednoducho zastaví mu biznis, zruší jeho SROčku alebo akciovú spoločnosť, pod ktorou podniká. Tak toto sa dá v súčasnej dobe, kedy štáty majú monopol na prideľovanie biznis oprávnení. Ale v budúcnosti to tak nebude. V budúcnosti, keď si budete chcieť založiť firmu, alebo nejakú spoločnosť, alebo neziskovku, tak samotný kontrakt medzi majiteľmi, takzvanú spoločenskú dohodu, teraz keď ju podpisujete, keď zakladáte akúkoľvek firmu, bude možné transformovať do takzvaného smart kontraktu alebo inteligentného kontraktu a ten smart kontrakt uložiť do decentralizovaného blockchainu. To znamená, že bude možné v budúcnosti zakladať kompletne decentralizované globálne firmy, nad ktorými štáty nebudú mať žiadnu kontrolu. Existuje dokonca najfunkčnejšia implementácia, volá sa Aragon DAO. Ak vás to zaujíma, môžete si povedať túto implementáciu, akým spôsobom môžete takúto decentralizovanú firmu založiť, alebo decentralizovanú otázku. Takže je to len otázka času. Ale počkať. Bez štátu, kto bude garantovať bezpečnosť zákazníkov voči tomu, že ich niekto okradne, garantovať minimálnu kvalitu ponúkaných služieb a samotných produktov? Tu by som podotkol jednu zaujímavú vec, ktorú si nikto z vás možno neuvedomuje, že Uber alebo Airbnb nekonkuruje len taxikárskym spoločnostiam alebo hotelom, ale konkuruje, čo sa týka vynucovania práva samotnému štátu. Pretože ten systém na vynucovanie kontroly kvality vodičov a ochrany zákazníka má Uber podstatne viac prepracovaný ako akákoľvek štátna regulácia kdekoľvek na svete. Áno? A vidíme, že to funguje lepšie. Uber funguje v krajinách, kde vôbec nefungujú štátne regulácie, a žiadne taxikárske licencie a funguje to tam rovnako dobre ako tu. Takže čo je dôležité, je to, že Uber a Airbnb začína konkurovať štátu v oblasti právneho systému alebo v oblasti samotného práva. A ak používate Uber, Airbnb, Booking, ak používate Foursquare, ak používate TripAdvisor, určite viete, ako fungujú reputačné systémy. A teraz môžete argumentovať, ale tak to si predsa nemôžeme dovoliť, áno, že každá reštaurácia musí prejsť nejakou minimálnou kontrolou. Ja som si dovolil taký cherry picking, že keby som vám dal otázku, či preferujete reštauráciu, ktorá prešla slovenskou štátnou hygienickou kontrolou, alebo reštauráciu, ktorá neprešla žiadnou kontrolou, ale má Michelin hviezdičku, čo je súkromný reputačný systém, do ktorej reštaurácie pôjdete. Áno?
Takže dovolím si tvrdiť, že ľudí, ktorí vyberajú reštauráciu v Bratislave, tak podstatne viacej ich zaujíma, či má dobrý rating od tisíce užívateľov na Foursquare alebo TripAdvisor alebo na Google, ako to, či vôbec prešla nejakou štátnou hygienickou kontrolou. Uvedomte si tento kľúčový rozdiel. Služby notárskej úschovy. A keď ste si niekedy čokoľvek objednávali na kryptomarkete, tak viete, že všetky kryptomarkety používajú tzv. Escrow service, alebo to sa po slovensky nazýva notárska úschova. Čo to znamená? Ak ste niekedy v Bratislave alebo kdekoľvek inde kupovali alebo predávali dom alebo byt, tak viete, že samotný predaj ide cez nejakú dôveryhodnú stranu. Tá dôveryhodná strana je väčšinou nejaký notár. To znamená, že najskôr pošlete ako predávajúca strana peniaze notárovi. Notár zabezpečí zmenu na katastri a keď zmena na katastri sa realizuje, tak peniaze automaticky, teda samotná nehnuteľnosť je predaná, tak peniaze sa automaticky prepošľú tomu, tomu, kto to kúpuje. Transakcia je teda vykonaná cez dôveryhodnú tretiu stranu a v kryptosvete toto celé je možné realizovať cez tzv. Multisig, čo je relatívne jednoduchá vec. A čo je na tom zaujímavé, je to, že keď skombinujete reputačné systémy alebo reputačné modely, ktoré už teraz používate dennodenne a skombinujete to so službou notárskej úschovy, tak dokážete čisto technológiami, bez toho, aby tam bola akákoľvek intervencia zo strany štátu, eliminovať nepoctivé správanie. Pretože jednoducho nepoctivé správanie nedáva zmysel. A ďalšia zaujímavá vec, ktorá je relatívne nová, je decentralizovaný právny systém, ktorý využíva tzv. Múdrosť davu, ale aj založený na shelling point. Skúsim vysvetliť, čo to znamená. A predstavte si, že sa v nejakom veľkom meste, napríklad v New Yorku, potrebujete s niekým stretnúť a neviete kde a neviete kedy, teda o koľkej. Kde by ste sa s ním stretli a o akom čase by ste sa s ním stretli? Otázka. Áno? O 12. je správny čas, ale väčšina New Yorkčanov by sa stretli na centrálnej stanici, Central Station. V Prahe? Pod Koňom. Na Václavke, v Bratislave? A zrejme na hlavnom námestí, presne tak. No čo to znamená? Decentralizovaný právny systém, ktorý používa mechanizmus, ktorý sa volá Shelling Point, funguje spôsobom, že keď máte akýkoľvek súdny proces, napríklad, alebo nejaký konflikt, napríklad ja mám nejaký konflikt s Janom, tak jednoducho sa rozhodneme, že o rozhodovaní tohto konfliktu rozhodne nejaký decentralizovaný súd. Decentralizovaný súd bude náhodne zvolený z nejakých členov, z nepárneho množstva, napríklad 5 alebo 7 členov toho súdu. A teraz nikto z členov toho súdu, ktorý bude rozhodovať o našom konflikte, nebude sa navzájom poznať. Áno, to je dôležité. Každý dostane materiály, že aký máme problém, aké argumenty pre jednu stranu, pre druhú stranu a bude musieť rozhodnúť. A teraz nikto z tých členov toho súdu sa navzájom nepozná. A existuje systém, ktorý sa volá Kleros, ktorý umožňuje fungovať spôsobom, že každý z tých sudcov zalokuje nejakú kryptomenu a vďaka tomu, keď bude rozhodovať tak, ako väčšina sudcov, ktorých on nepozná, tak bude odmenený a naopak, keď bude rozhodovať tak, ako menšina samotných sudcov, tak bude penalizovaný. Áno? To znamená, že každý sudca musí rozhodnúť tak, keď chce čisto finančne zarobiť, ako rozhodne anonymná skupina sudcov, ktorých nepozná. A čo je na tomto probléme zaujímavé je to, že ak nepoznáte tých sudcov v dave, tak najlepšia ekonomická stratégia, ako zarobiť prachy, je rozhodnúť za pravdu. Áno, pretože pravdepodobne väčšina sudcov bude rozhodovať za pravdu. To znamená, že Kleros poskytuje rýchlu, bezpečnú a cenovo dostupnú arbitráž pre akékoľvek spory, napríklad pre firmy. Už teraz napríklad veľké množstvo firiem na Slovensku alebo v Čechách nepoužíva štátne súdy, ale používa decentralizované arbitrážne súdy. Tak pozor. Okay. Tak možno všetko, čo si doteraz povedal, sa dá realizovať v prípade decentralizovaného Uberu, ale naša spoločnosť je podstatne komplexnejšia. Máme podstatne väčšie množstvo služieb, podstatne väčšie množstvo produktov. Nedá sa to zredukovať na nejaký jednoduchý decentralizovaný Uber. To je pravda, ale ako človek, ktorý vyštudoval počítačovú vedu, môžem povedať, že len otázka času, kedy bude mať Uber na všetko. To znamená univerzálnu aplikáciu zdieľanej ekonomiky, ktorá bude umožňovať
komukoľvek poskytovať akékoľvek služby bezpečným a anonymným spôsobom. A tento systém bol prvýkrát popísaný kryptoanarchistom, ktorý sa volá Paul Rosenberg, napísal slávnu knihu, ktorá sa volá Elogingo Wafering Man, toto je úvodná stránka tej knihy. Ak vás zaujíma tento koncept, on to bolo napísané ako sci-fi, táto kniha, ale už dávno to prestáva byť sci-fi, tak vám odporúčam prečítať si túto knihu. Dobre, aké? Toto znie ako fakt, že veľká utopia. Chcete mi povedať, že plne decentralizovaná aplikácia, umožňujúca komukoľvek poskytovať akékoľvek služby, využitím anonymných kryptomien, reputačných systémov, služieb notárskej ústavy, založená na decentralizovanom právnom systéme, toto všetko je technicky realizovateľné? Odpoveď áno, určite je. Nutné si uvedomiť, že na to, aby sme dokázali robiť obojstranný, dobrovoľný, čestný biznis, tak už nepotrebujeme štát. Stačia nám všetky technológie, ktoré som popísal. Takže ja som presvedčený a verím tomu, že budúcnosť je plne decentralizovaná peer-to-peer spoločnosť a je žiarivá, lebo je decentralizovaná. Ďakujem pekne.